Яка ваша мета? І що сьогодні хочете донести, розказати, показати всім на сьогоднішній вашій акції? Tak za 2 týždne v celej Európskej únii sú voľby a ľudia si volia svojich zástupcov do Europarlamentu. A v Europarlamente zároveň sa rozhoduje o tom, že ktorým smerom sa vyberie Európa celá. Či bude viac proukrajinská, alebo sa tam dostane viacej ľudí, ktorí držia palce vrahovi Putinovi. A my sme jednoznačne na strane Ukrajiny a tým pádom sme prišli sem, aby sme vyzvali Európsku úniu, aby pomáhala Ukrajine viac. Lebo je hanba Európskej únii, keď pomáha vlastne v sume približne rovnako, ako pomáhajú Spojené štáty americké, ktoré sú ďaleko za oceánom. Že Európska únia by sa mala zobudiť a mala by pomáhať výrazne viac. A vtedy má aj Ukrajina reálnu šancu Rusov poraziť a takto si vieme spoločne aj ochrániť Európsku úniu. Як вас звати? Ako? What is your name? Ja som Igor Matovič, bol som pred pár rokmi premiérom na Slovensku, vašeho suseda. A som tu aj spoločne s bývalým ministrom vnútra, Romanom Mikulcom, a takisto s bývalým ministrom obrany, tam je Lubomír Galka.